Zdravím vás, priatelia. Tak aby som sa vyjadril k súčasnej spoločenskej situácii, tak ako to momentálne vidím. Včera som kladal na Facebook jedno video, vlastne som to aj zdieľal. S upozornením s tým, že keď som na YouTube uviedol komentár, tak sa tam proste nezobrazil. Našiel som ho tam až po 20 hodinách. Tak neviem. Ja sa priznám, že ja sa v tom ako nevyznám. Neviem, že ako to funguje, kto to zdržiava a vlastne akože prečo. No ale tak teraz sa chcem vlastne vyjadriť k tomu, čo tu teraz je. Lebo vyzerá to tak, že vlastne, že tento systém je už neudržateľný. Je neudržateľný, ľuďom to už lezie krkom. To, čo sa prednedávnom predstavovalo a tvárilo ako demokracia, je momentálne úplne v koncoch. Systém sa vyčerpal, sa skompromitoval. Elity sú úplne, ako ani neviem, ako by som sa k tomu akože vyjadril, proste sú ostudou. Demokracia by mala byť zložená vlastne na troch základných princípoch, na výkonnej moci, zákonodárnej a súdnej. Ale tak ako to vidíme, ako to funguje, je akože veľmi zle. A pokiaľ by som sa ja mal vyjadriť vlastne k tej súdnej moci, možno si niekto myslí, že som až zaujatý proti tejto súdnej moci. A v podstate bude mať svojím spôsobom aj pravdu. Lebo ako som si všimol, sú to vlastne tí úplne tí najhorší ľudia tam. Tí ľudia, ktorí... A to nie je ako náhoda, lebo vlastne počas celej éry ľudských spoločností vždy sa dostávali a vždy tiahli k moci ľudia, ktorí tam v podstate ani nikdy nemali byť. A títo vždy legalizovali tie nezákonné praktiky. Zoberme si, že už viac ako 2,5 tisíca rokov, či koľko je to dozadu, popravili Sokrata, sudcovia súdili nepriateľov socializmu, takisto aj nepriateľov fašizmu a tak ďalej. Proste je jedno, aká spoločnosť. Nepamätám si presne, v ktorom roku bol vykonaný taký prieskum v Spojených štátoch, ale bolo to zrejme už opakovane vykonané niekoľkokrát. Vo svojej knihe Ken Segal to spomína a spája to vlastne s obdobím, keď ešte ako mladý začínal pracovať a vlastne zoznamoval sa s filozofiou Steve'a Jobsa a niektorých iných ďalších veľkých podnikateľov, ktorí fakt zmenili svojimi názormi a svojimi fantáziami úplne svet. A už tedy spomínal, že proste v Amerike sa uskutočnil nejaký prieskum dôveryhodnosti profesií a úplne najhoršie na úplne opačnom konci, hej, rebríčka, vlastne akože najmenej dôveryhodné povolania boli práve právnické. Právnici a marketingoví odborníci. To sú vlastne tí, ktorí nemajú žiadne hodnoty, ktorí nevyznávajú žiadne pravidlá. Nič. Jediné pravidlo pre nich sú peniaze. Za peniaze sú ochotní urobiť čokoľvek. Čokoľvek. A keď sa tak na to akože pozrieme, tak v žiadnom inom povolaní neexistuje to, tak ako to je práve medzi nimi, medzi tými sudcami, aby mali priamo v zákone ukotvené, že oni za svoj názor nenesú žiadnu zodpovednosť a nemôžu byť za to stíhaní ani po skončení svojej činnosti. A pritom vieme, že právo nie je exaktná veda. Čo právnik, to názor. A keď si zoberieme tých zákonov, ktoré majú obmedzovať, ktoré majú tvoriť, dotvárať spoločnosť, sú tisíce a milióny. A neexistuje na celom svete jeden jediný právnik, ktorý by sa v tom vyznal. Už sa v tom nedá vyznať. Ale keď zoberieme dvoch, tak na jeden zákon, na jeden problém budú mať dva rôzne názory. Nikde to tak nie je. Za ich názory, za ich úplne rozdielne, diametrálne rozdielne názory, oni nemôžu byť nejakým spôsobom postihovaní. Ale ostatná časť spoločnosti, populácie, áno. Takže to je veľmi, veľmi nebezpečné pravidlo. Veľmi nebezpečné. A momentálne to vyzerá tak, že demokratická spoločnosť je vlastne na konci. Asi bude musieť vzniknúť nejaká úplne iná. Ja neviem presne, aká, ale táto už vyčerpala všetky svoje možnosti. Dostala sa do štádia, keď je absolútne nedôveryhodná, keď je zastupovaná elitami, ktoré vyloženia už sa smejú ľuďom do očí. Kradnú, okradajú, podvádzajú a pritom sa tvária, ako by sa nič
nestalo. A ľudia sa nechajú klamať, okrádať, ale myslím, že už im došla trpezlivosť. A ak im ešte úplne nedošla, tak im dochádza. Určite je potrebné spraviť radikálny rez a s týmto skončiť. Postaviť spoločnosť na hodnotách, ktoré budú priaznivé, úplne pre všetkých rovnako. A nie len na papieri. Ono to v ústave je napísané, že všetci sme si rovní. Ale v skutočnosti nie sme. Stále tu existujú elity, ktoré si robia na základe toho, že skorumpovaná špinavá súdna moc im vždycky všetko odklepne. Takže pozor. Treba si veľmi dobre rozmyslieť a zvážiť, či vôbec právnické povolanie je dobre uznávať ako za povolanie. Či to má byť vôbec, či má existovať vôbec nejaká právnická fakulta. Či by nebolo dobre uvažovať o tom, aby bola len a len nejaká katedra, možno na nejakej ekonomickej, pedagogickej a tak ďalej, kde sa ľudia budú učiť, ako vypisovať zmluvy a tak. Lebo v skutočnosti títo ľudia nie sú žiadnym prínosom pre spoločnosť. A tí, ktorí fakt chceli byť, tak sa sami presvedčili, že ako sa hovorí, že keď chceš s vlkmi žiť, musíš s vlkmi byť. Tak radšej odišli. Osobne poznám niekoľkých, poznám právničku, ktorá radšej odišla robiť opatrovateľku do Rakúska. Ktorá sama povedala, že to je strašná svoloč. Oni nemajú žiadne zábrany, žiadne škrupule. Majú pečiatku, ktorá vždycky všetko opečiatkujú a odsúhlasia a je to zákon a takto to bude. A to ich kryje. Pozor na toto. Ďakujem za vašu pozornosť.